Bratia a sestry, pred svetou omšou sa ma pýtali, prečo Ružomberok ako miesto jubilea chorých a potom zajtra zdravotníkov. Je na to niekoľko dôvodov. Tento farský chrám je jubilejný chrám. Jeden z 10 chrámov našej diecézy, označených týmto titulom, kde sa je možno získať odpustky z príležitosti jubilejného roka. Ďalší dôvod je, že mesto Ružomberok je sídlom nemocnice s veľmi dobrou povesťou a sme radi, keď aj my máme dobré nemocnice na našom Slovensku. Je sídlom Katolíckej univerzity. A potom je v takom geografickom strede našej diecézy. A práve preto jubileum chorých je dôležité, aby sme ponúkli, že tí, čo majú väčšinou potom aj ťažkosti sa kde si dostať, aby to mali tak, kde si najbližšie podľa možnosti. Tak som rád, že som tu medzi vami v Ružomberku, našej diecéze, v srdci našej diecézy. Využívam príležitosť v úvode, že chcem pozdraviť osobitne okrem mojich spolubratov, kňazov, aj ostatných. Je tu pán primátor mesta Ružomberka aj s vedením, pani predsedníčka Žilinského samosprávneho kraja. Je tu pán rektor Katolíckej univerzity, pán riaditeľ našej spišskej katolíckej charity a pritom sa chcem zastaviť, že príjmite aj moje poďakovanie. Spišská katolícka charita. Cez vás, pán riaditeľ, vašich spolupracovníkov, zamestnancov, za to všetko dobro, čo robíte. Pre dobro ľudí. Lebo nepozeráte, kto ku komu kde patrí. Ale vidíte človeka. Človeka, ktorý potrebuje, je v núdzi. Za to sa vám chcem poďakovať. V našich zariadeniach pozdravujem aj klientov, ktorí sú v týchto zariadeniach, ktorí prišli ste tu, ale aj tých, ktorí ste tu nemohli prísť. A sledujete nás prostredníctvom televízie Noé. A môžeme tak povedať, že srdečne pozdravujeme aj našich bratov a sestry za hranicami Slovenska v Českej republike. A chcem sa poďakovať Spišskej katolíckej charite aj za to, že vychádza za hranice našej diecézy. Dokonca nášho Slovenska. Aj vašou pomocou na Ukrajine. Lebo pomáhate ľuďom, ktorí trpia. Nepýtate sa, z akého dôvodu, ale človek preto, že trpí, potrebuje. Nie pomoc. Takže preto rovnako pozdravím lekárov, ktorí ste tu aj na tejto svätej omši. A vás všetkých, drahí bratia a sestry. Choroby sú prítomné na každom kontinente. Asi osobitne ešte viac na miestach, kde je chudoba a bieda. Choroba so sebou nevyhnutne prináša aj osobnú krízu a konfrontáciu s vlastnou situáciou. Poznáme to, že čím je diagnóza vážnejšia, tým sa stáva táto konfrontácia ťažšia. Je iné, keď človek je nachladnutý, ako ja teraz, a je iné, keď človek má nejakú veľmi vážnu chorobu. Tam tá kríza, osobná, pýtanie sa, otázky sú ťažšie. A uvedomujeme si, že napriek pokroku vedy neexistuje liek na každú chorobu. A viete, a keby aj existoval, neexistuje liek na samotu, osamotenosť, bolesti vnútorné, duchovné, duševné. Nie všetko sa dá liečiť len medikamentami. A preto v nemocniciach, hospicoch a domoch stretávame sa s utrpením mnohých našich bratov a sestier, ktorí sú nevyličiteľne chorí. Stretávame sa s nimi aj na našich uliciach a domoch. V prvej chvíli pri ťažkej diagnóze nás možno prepadne šok, zúfalstvo a otázka, prečo ja? Prečo ja? Alebo niekto, ktorý ste tu prítomní, poviete, prečo práve moje dieťa? Prečo môj manžel, manželka?
prečo môj otec. A tak sme mohli pokračovať. Zrazu je všetko, čo sme doteraz žili, prázdne. Nie? Niekedy stačí jedna návšteva u lekára a dovtedy pohodlný, akýsi až bezstarostný život nám poprevracia hodnoty. A veľakrát to vy hovoríte z vlastnej skúsenosti. Ako sa vám zmenil život? Ako zrazu sme prehodnotili priority v našom živote. Že doteraz to všetko, čo sme doteraz žili, sa nám zdá prázdne, stratené a nám to nedáva zmysel. V takýchto situáciách je ťažko skúšaná aj viera. Viera v Boha. Aj tam sa človek obracia k Bohu a pýta sa, Pane, a prečo ja? Netvrdím, že viera spôsobí, že sa nás bolesť nedotkne. Ale keď príde ťažká diagnóza, ako by sme stratili kľúč, ktorým sme doteraz odomykali dvere životných situácií a postojov. A ako sa na to všetko pozrieť? Aký k tomu zvoliť prístup? Nie som ten, ktorý má odpovede na všetko. Som biskup, ale nemám odpovede na všetko. Ešte je stále aj nado mnou Pán Boh. A tak aj ja som niekedy v situácii toho Jóba, ktorý sa niekedy pýta Pána Boha a Boh mu nedá odpovede. Ale s dôverou, že Boh vie. Aj keď nevidíme do jeho plánov. A radi by sme niekedy nazreli do jeho plánov. Ale viete, čo vám poviem? Dobre, že to nevidíme. Chcem vám však predsa ponúknuť na základe Božieho slova také 3 príklady, 3 príbehy, 3 osoby, ktoré nám môžu pomôcť nie odstrániť chorobu a bolesť. Si všimnite, Ježiš prišiel na svet, neodstránil bolesť, utrpenie, ale vzal ju na seba. Stal sa jej súčasťou. Ten prvý príklad, ktorý vám chcem ponúknuť, je milosrdný Samaritán. Poznáte podobenstvo z Lukášovho evanília, 10. kapitola, o milosrdnom Samaritánovi. Sme povolaní pripodobniť sa ku Kristovi, lebo on je ten milosrdný Samaritán. Keď Ježiš hovorí podobenstvá, tak najčastejšie v tých podobenstvách je on sám tou hlavnou postavou. Samaritán pristupuje k tomu dobitému na kraji cesty, bez toho, aby sa pýtal, či si to zaslúžil alebo nezaslúžil. Či si to spôsobil sám, alebo mu to spôsobili iní. Či patrí k jeho národu, alebo nie. Či je cudzinec, či je veriaci, alebo neveriaci. Lebo vidí človeka v núdzi. Ježiš nám zanechal príklad, lebo on je ten Samaritán. Ježiš nepozerá v prvom rade, kde ku komu patríme. A pozýva nás, aby sme takto aj my pristupovali k druhým. Samaritán s nežnosťou pristupuje k tomu, ktorý potrebuje starostlivosť. Preto som tu, aby som nás pozbudil. Nasledujme milosrdného Samaritána. S nežnosťou, s prístupom k tomu druhému. Prinášajme Božiu nádej. Prinášajme napríklad úsmev, keď vstúpite do domu chorého. Ak vidíte jeho bolestivú tvár a my tiež tak sa na neho bolestivo pozrieme, viac asi urobí, keď trošku toho úsmevu mu odovzdáme. Táto všímavosť, táto pozornosť, ktorá nehodnotí, kto je kto, ale vidí núdzneho a trpiaceho, ktorý potrebuje pomoc. O ňu apelujem na Slovensku. Prestaňme sa deliť. Prestaňme sa rozdeľovať, kto ku komu patrí, kto do akého tábora patrí. Najprv musíme vidieť človeka pred sebou. O to viac, keď ten človek je v núdzi. Vtedy sa už vôbec nepýtajme. Z akého tábora? Národného,
politického, spoločenského pochádza. Tu je moje poďakovanie zdravotníkom a všetkým tým, ktorí pracujete v zdravotníctve a sociálnej oblasti. Lebo keď prídete ku lôžku, predsa si nepozriete najprv, aké má zamestnanie, koho volil, do akej strany patrí. Vidíte človeka? Preto ja milujem cirkev, lebo robí to isté. Vidí človeka. A cirkev nerobí nič iné, iba nasleduje Ježiša, ktorý vidí pred sebou človeka. Ako často v Božom slove to zaznieva. Keď hovorí Ježiš do stredu, postaví človeka do stredu. Či je to človek s vysnutou rukou, či je to žena pristihnutá pri cudzoložstve. Človeka kladie do stredu. Taký je Boh. Boh nekladie človeka na kraj. Zaujímavé, nie? Že Boh sa nepostaví, hoci je Boh, že sám do seba postaví do stredu. Boh kladie do stredu svojej lásky človeka. A pozýva nás robiť to isté. A zároveň aj my sa nebojme položiť Boha do stredu nášho života, lebo on sa to nebojí. Čiže moja prvá prosba, povzbudenie, veľmi jednoduchá. Milosrdný Samaritán. A ďakujem všetkým, ktorí idú touto cestou. Milosrdného Samaritána. Ten druhý príklad súvisí aj s tým dnešným dňom, ktorý sme úmyselne vybrali, aby bol blízko 11. februára, keď sa slávi Svetový deň chorých. Ustanovil ho svätý Ján Pavol II. Práve na spomienku Panny Márie Lurdskej, ktorá sa 11. februára 1858 zjavila v Lurdoch. A tak ten druhý príklad je Ježišova matka, Mária. Mária, ktorá zabúda na seba a ponáhľa sa z Galileje do Judej, aby sa stretla so svojou príbuznou Alžbetou a pomohla jej. Mária, ktorá zabúda na seba a prihovára sa synovi na svadbe v Káne, keď vidí, že sa míňa víno. Aj my, či už zdraví alebo chorí, môžeme ponúknuť svoju blízkosť. Môžeme ponúknuť svoju službu. Viete, čo ma niekedy prekvapuje? A verím, že to je aj vaša skúsenosť. Že pri stretnutí s niektorými chorými, osamotenými, staršími, ktorí majú dôvod sa sťažovať na svoju situáciu. Ja ako kňaz, keď som chodieval ku chorým na prvé piatky, som odchádzal povzbudený. A to ja som mal ich povzbudiť. Že som odchádzal toho chorého a vravím, no kde tá teta berie toľko optimizmu? Ja tu frflem z domu do domu, zima, prechladnutie, z tepla do zimy a ešte potom spovedačky a večer svätá omša a ešte náuky. A tá teta, diagnóza ťažká, amputované nohy, pripútaný k lôžku a úsmev od ucha k uchu. Čiže to chcem povedať, že nie len zdraví môžu povzbudiť tých, ktorí sú v utrpení. Veľakrát je to aj naopak. A za to sa vám chcem poďakovať, drahí trpiaci, že vy ste pre nás veľakrát povzbudením. Až takým, že zostávam v úžase, že ako je to možné. To by som ja vás mal potešovať. A vy mňa potešujete. Nebojte sa, pán biskup, zvládnete to, modlíme sa za vás. To by som ja mal povedať. Nebojte sa, teta, zvládnete to, modlím sa za vás. Je to tak. A ďakujem za to. A to je ten príklad Márie, ktorá zabúda na seba, je matkou Božieho syna a ide ku svojej príbuznej, ktorá zabúda na seba a vidí tých snúbencov a hovorí o nich Ježišovi. A chcem vás aj pozbudiť k tomu, že na tej svadbe v Káne Galilejskej povie Ježiš tým sluhom, že naplňte nádoby vodou a potom ich premieňa na víno. Že tak je to aj s nami. Ježiš koná v našom živote, bratia a sestry. Ale musíme aj my naplniť nádoby vodou, keď chceme, aby ich premenil Ježiš na víno. Rozumiete? Ak predložíme Pánu Ježišovi naše prázdne nádoby, Pán Ježiš premení to prázdne. Ježiš nechce od nás hneď, aby sme robili zázraky. Na to je on. Ježiš koná zázraky. Ale on nás pozýva, pomôž mi. A to môže byť ten úsmev.
To môže to byť pohľadenie. To môže byť tá návšteva toho chorého. To môže byť dobré slovo, SMS-ka, telefón. A zvyšok, uvidíte, urobí Boh. Ale hovorí, naplňte najprv nádoby vodou, ak chcete, aby ste mali víno. Takže to je aj taká naša pre nás výzva. Že nebojme sa premeniť alebo ponúknuť našu nežnosť, útechu tomu chorému. A Ježiš to požehná. Ježiš to premení. Mária zostáva pri Ježišovom kríži. Nedáva ho dolu z kríža, ale stojí pri ňom. Nie je to pekný obraz, že ani nám nie vždy sa podarí vyliečiť. Najmä zdravotníci, lekári, niekedy zdravotné sestry, ostatní, že asi prežívate tiež bolesť, že urobili ste všetko, čo ste mohli, chceli pre záchranu a nepodarilo sa. Ale zostať pri tom človekovi, neutekať od neho. Niekedy sme ako tí učeníci, čo zotekali od Ježiša. A to boli učeníci. A Mária zostáva pri Ježišovi v utrpení. Tento je ten príklad, že nie vždy sa nám podarí utrpenie, bolesť odstrániť. Ale môžeme pri tom človeku stáť. Prosím, pozbudzujem vás, stojíme jeden pri druhom. A ešte viac, keď to ide o utrpenie a bolesť a samotu. Dnes pribúdajú ťažkosti nielen z dôvodu fyzických chorôb, ale osamelosti, straty zmyslu života, nezáujmu. To niekedy ľudia hovoria, viac bolí, ako keď má nejakú človek chorobu. Že nikomu nie som potrebný, nikto o mňa nezakopne. Mária je tá, ktorá si všíma. Prosím a pozbudzujem vás. Buďme všímaví jeden k druhému. Preto sa teším, že vás tu všetkých mám. Ako som vás vymenoval. Zástupcov mesta, kraja, univerzity, nemocníc, pána riaditeľa, charity, kňazov. Viete? Lebo my tu nerozdeľujeme veriaci, neveriaci. Lebo sme spolu bratia a sestry. Sme na jednej lodi, Slovensko, svet. Na jednej lodi. Veď choroba nechodí len pre tých, čo neveria v Boha. Alebo tí, čo sú do inej cirkvi. Osamolosť, otupelosť alebo bolesť neprežívajú predsa len tí, ktorí si to zaslúžia. A aj keby. Aj vtedy sú to naši bratia a sestry. V tomto nám je Mária veľkým vzorom, že tá, ktorá zostáva pri synovi, je tá istá, ktorá aj dnes zostáva pri nás, pri našich krížoch a sprevádza nás. Ona je matka svojho syna, ale matka aj moja, naša, tvoja. Tak ho povedal tomu milovanému učeníkovi, toto je tvoja matka. A tak Mária je tá, ktorá zostáva s nami, aby nám dala aj príklad, ale nielen preto ako príklad, ale ona taká je. Zostať pri tom, kto trpí a nezutekať od neho. To je príklad Márie. Tretí príklad je svätý Ján. To je ten učeník, milovaný učeník, tak ho označuje Evangelium podľa Jána, ktorý stojí s Máriou pod krížom a aj nás privádza späť k prameňom viery a lásky. Na tomto milovanom učeníkovi sa mi páči, spomína sa v Jánovom evanjeliu, ako ten, ktorý bol pri Ježišovej poslednej večeri a tam sa píše, že a mal hlavu na Ježišovej hrudi. To sa mi tak páči, lebo odpočul tlko od Ježišovho srdca. Tú Ježišovú lásku. Keď je srdce, to je láska, ten tlkot. Boh, ktorému srdce bije pre človeka. A učeník to načúval. Okrem toho je ten, ktorý zostáva pod krížom a uteká ako prvý ku prázdnemu hrobu. Ale najmä tento obraz, ten tlkot Ježišovho srdca, že milovaný učeník. Si vždy tak hovorím, že moja túžba je byť, Páni, ja by som chcel byť tvojim milovaným učeníkom. Učeníkom, v ktorom máš zaľúbenie. Učeníkom, kde hovorí Sväté písmo Jánovi, že to bol ten učeník, ktorý mal Ježiš tak rád. Ja tak želám niekedy, že Pane Ježišu, keby si tak aj o mne mohol povedať, že František, ja ťa mám rád. On mi to hovorí, len nie vždy som si tak istý, ale on mi to určite hovorí.
A že byť takým milovaným učeníkom, učeníčkou. Ale viete, čo to znamená? Znamená tak načúvať tomu Ježišovu tlkotu. Byť pri Ježišovi. Lebo aj on, tam je napísané, keď mu v Svetom písme napísané, keď Ježiš povedal tomu učeníkovi, hľa tvoja matka, vzal si ju k sebe. Vzal si ju k sebe. Do starostlivosti. Ďakujem všetkým, ktorí si takto, možno aj duchovne adoptujete tých starkých alebo opustených a beriete ich k sebe. Možno aj fyzicky. Ale najmä aj duchovne, ľudsky. Že to je ten milovaný učeník, ktorý si berie do tej starostlivosti. Ďakujem vám za to. Ján nám pripomína, že nemôžeme milovať Boha, ak nemilujeme svojich bratov a sestry. Tak sú to v Jánových listoch sa píše. Kto hovorí, že miluje Boha, ktorého nevidíme, aby nemiloval bratov, sestry, ktoré vidíme, tak tiež je luhár. Ako môžeš povedať, že miluješ Boha, ktorého nevidíš a nemiluješ bratov, sestry, ktorých máš okolo seba? K tomu seba pozbudzujem. Buďme takými milovanými učeníkmi vo svojom okolí. Určite nájdete ľudí, ktorým Ježiš vám ukáže, hľa, to je tvoja matka, otec, adoptuj si ho, osvoj si ho. Svojou návštevou, svojou blízkosťou, svojim záujmom. Človek sa chráni nakazenia. Občas nosíme rúška, občas povieme, stránime sa spoločnosti, aby som sa nenakazil, alebo aby iní nenakazili mňa. Ale tu z tohto miesta hovorím, nechajme sa nakaziť takouto láskou. Tam sa nemusíme báť. Na to sa neumiera. Ale je to nákazlivé a to je dobré. Ježišova láska je prenosná. Že dá sa preniesť na toho druhého. A o to sa usilujme. Je to láska, ktorá si všíma druhých s milosrdenstvom a láskou. Ale najmä tých, ktorí trpia. Najmä tých, ktorí potrebujú pomoc. Ježiš to tak pekne hovorí, že ak milujete tých, čo vás milujú, čo také veľké robíte? Ale ak milujete tých, ktorí je to náročné, ak sa zaujímate, staráte o tých, ktorí aj o vás sa zaujímajú, starajú, tiež nie je to až také veľké. Ale o tých, ktorí to nedokážu. Vtedy sme Ježišovej bližšie, najbližšie. Vtedy sme na Ježišovej hrudi. Človek sa totiž nebojí iba bolesti a chorôb. Dokonca s nimi tak podvedome aj počítame, že raz príde. Niektorí už a niektorí si tak hovoríme, však aj mne roky pribúdajú. Čo na inom vidíš, na sebe čakaj. S tými chorobami, bolestiami, tak ako si podvedome starobou počítame. Ale bojí sa človek najmä toho, že v tom všetkom zostane sám. A to sa nemusí stať. Nezabránime asi všetkým tým chorobám. Ale môžeme zabrániť tomu, aby človek zostal sám. Toto sa dá. Na to netreba chodiť ku lekárovi na predpis. Alebo do lekárne. To môžeme robiť my. Zvlášť v tomto jubilejnom roku prosím a pozbudzujem, nech každá nemocnica, nech každý hospic, nech každý domov dôchodcov a domovy sociálnych služieb, charitné doby a tak ďalej, ale každý náš rodinný dom alebo byt, nech je viditeľným miestom ľudskosti, ľudskej pomoci a blízkosti. Prispievajme k prekonaniu osamelosti, zatrpknutosti, strachu zo samoty. Neodstránime to možno všetko, ale skúsme to, čo je v našich silách. Pamätajte na ten príklad s vodou. To, čo je v našich silách. Pane, nie je to víno top kvality, je to voda. A Ježiš mi povie, to už nechaj na mňa. Ja dokážem z vody aj víno premeniť. Ty si priniesol vodu, ja ti pomôžem. A napokon na inom mieste sa hovorí, nezostane zabudnutý ani pohár vody, ktorý podáme druhému s láskou. Takže tá voda je fajn. Prispievajme teda k prekonávaniu týchto osamelostí. Ďakujem vám všetkým, že tak robíte
a chcete robiť aj naďalej. A posledné slovíčko, naozaj spomeniem toho pána kardinála Františka Tomáška. František Tomášek bol pražský arcibiskup, kardinál. A od neho si pamätám od malého chlapca vetu, ktorú povedal. Kto sa modlí za cirkev, robí veľa. Kto pracuje pre cirkev, robí viac. Kto trpí pre cirkev, robí najviac. Ja vám chcem sa poďakovať, že svoje obety, aj tú samotu, aj ťažkosti mnohí spájate aj za cirkev. Za kňazov, za povolania, za reholníkov, za našu mládež, za naše rodiny, za cirkev a spoločnosť. Verte, robíte najviac. Amen.